Kotlin je moderný, viacúčelový, objektovo orientovaný programovací jazyk, bežiaci na Java Virtual Machine. Vyvinutý bol českou spoločnosťou JetBrains, aby vylepšil Javu, na ktorej je postavený. Keď otváraš tento kurz, asi už o Kotline čo to vieš. Ak si Kotlin začiatočník, alebo dlhšie programuješ v inom jazyku a brúsi si zuby na Android, alebo chceš vyskúšať Spring Boot v Kotline, tento kurz bude určený pre teba. V prvom bloku kurzu zrýchlene prejdeme celým základom jazyka Kotlin. Následne sa naučíš všetko, čo sa dá vedieť o funkciách, objektovo orientovanom programovaní a delegátoch v Kotline. Ďalšie témy budú náhľadom do toho, čo sa v Kotline ešte dá dokázať. Ukážem ti, ako sa do projektu dajú zahrnúť externé knižnice, aby tvoja aplikácia konečne dostala rozum. O tom, že ho má, sa presvedčíme na parsovaní JSONov získaných pomocou HTTP requestov a vyskúšame si pripraviť aj minimalistický procesor na anotácie. Nakoniec sa budeme venovať aj paralelizácii. Aby som ťa nenechal s načerpanými vedomosťami stáť pred zatvorenými dverami, tak ti v poslednom bloku kurzu ukážem, v akých oblastiach sa dá Kotlin ešte využiť. Vo forme Hello World ti ukážem možnosti programovania desktopových aplikácií, backend aplikácií, mobilných a webových aplikácií či hier. Volám sa Jan Kandraš. Viac ako 12 rokov svojho života sa profesionálne venujem programovaniu s hlavným zameraním na mobilné aplikácie a dlhší čas vyučujem programovanie v rôznych jazykoch na strednej škole s IT zameraním. Videá aj praktické úlohy sú teda nastavené tak, aby ťa drobnými krôčikmi previedli jazykom Kotlin na pokročilú úroveň. Teším sa na teba v kurze.